Ahoj YouTube, a ako sa máte? Toto je News TV a máme tu nové video Život po farme 15, epizóda 5. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite sa nechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. V dnešnej epizóde Života po farme sa pozrieme na to, čo všetko stváral Fifko jeden deň s Denisom a prečo Adam s Romanom trávia veľa času spolu. Čavis. No, tak sme tu, 4 hodiny po obede. Doma som stal od 4, ale teraz prvýkrát si schvál. Od 13 po raz. Po 4 hodiny. Už je to upratané. Aha, no, už mám. Hej, máš to tu, ale jak cítim sa presne jak doma, hej. Filip navštívil Denisa, jedného z finalistov Farmy 15 priamo v jeho byte. Denis ho bytom previedol, no všade bol neporiadok, keďže si vraj stále nestihol upratať. Denis vo finále nezabodoval a tak sa jeho sen o vyhraní farmy rozplynul. Keďže je momentálne nezamestnaný, svoj voľný čas trávi doma pred telkou alebo sa stretáva s kamošmi. Mato v sebe neklamal. Aha. No, idem ja. Za FIFO, ktorý sa rozbito. Tak to vyzerá človek, čo má IQ 160. Aha. Nie. Ja som sa ti dokázal. A tak takýmto ľuďom v podstate SMS-ky, ale ne, hej. Filip Denisovi venoval hlavolam v podobe ježka v klietke, čo bola aj častá disciplína v súťažiach na farme. Denisovi sa ježka z klietky podarilo dostať von v priebehu pár sekúnd a potom si hlavolam vyskúšal aj Fifo. Ten ako víťaz jednej z fariem sa nenechal zahambiť a ježka sa mu z klietky podarilo dostať takisto von v priebehu zo pár sekúnd. Čaute a komentujte, zdieľajte, dávam IBAN. Ďakujem, že sledujete Život po farme, snad sa vám páči Denisov deň. Taký zaujímavý, taký trošku iný. Taký jak Denis. Čaute, čau, čus, díky. Dnes v štúdiu privítal Jakub Zitron-Ťapák, Adama a Romana z farmy. Hneď na úvod sa ich opýtal, ako sa majú a ako sa im darí po farme. Roman sa má dobre a predvianočný čas trávil v stánku na trenčianskych trhoch. Adam Romanovi stánku pomáhal. Roman Adamovi ponúkol túto prácu ako odreagovanie po tom, čo Adam z farmy odišiel. Ale hlavná myšlienka bola to, aby on sa odreagoval a môžeme spolu stráviť nejaký čas. Ja som vedel, že tiež tam budem, takže hlavná myšlienka bola tá. Ja si myslím, že toto je pekná myšlienka a pomohlo? No pravda, ako zatiaľ akože po tom všetkom sa cítim oveľa lepšie. Ľudia ich v stánku na trhoch spoznávali, rozprávali sa s nimi a fotili si ich. Mali tam aj rôzne zážitky, ktoré ich potešili. Spomenuli napríklad pani, ktorá Adama považovala za dobrého človeka a dúfa, že svoju dcéru vychová minimálne tak dobre, ako je vychovaný Adam. Tieto slová vtísli Adamovi v ten moment slzy do očí a veľmi ho to potešilo. Pravda, že som mi doma 58 obvod hlavy. Kto vie svoj obvod hlavy len tak sa... Živote by som neviem povedať. Ale jak z brucha to dal, nie? Že mám 50. Som bol na vojne som bol, tam nám merali hlavu. Citron farmárom pustil niekoľko vtipných momentov z farmy, na ktorých sa spoločne zasmiali a podrobnejšie si momenty rozoberali. Tiež si pripomenuli rôzne úrazy, ku ktorým na statku prišli. Chcel by som už tak zostať nejak, že dopodnikať ten život, nechcem sa niekde vrátiť do nejakej fabriky vedľa pásu. Jasné, budeme držať palce, paráda. A ja prajem všetkým ľuďom na Slovensku hlavne, nech sa majú dobre a plno lásky, nech sa nehádame, ne, počas sviatkov. Na budúce uvidíme, čo radi robia Mirec s Marekom vo voľnom čase, ktoré sú najvtipnejšie momenty generácie X a ako Ema pozovala pre svoju cosplay stránku. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.